nepoužívajte v angličtine I have been in, pokiaľ na danom mieste už nie ste. Moje meno je Samira a dnes sa spolu pozrieme, ako používať I was and I have been, keď hovoríme, aké miesta sme navštívili. Ako po anglicky povieme bol som alebo bola som. Ak ste videli moje predošlé video, možno vám napadlo I was, čo je správne. Ako vidíte na obrazovke, takto časujeme, čiže bola som I was, ty si bol you were, on, ona, he, she, it, was a podobne. A tento gramatický čas sa nazýva past simple a používame ho, keď hovoríme konkrétne, kedy sme niekde boli a čas je ukončený. Čiže minulý rok, minulé leto, pred 2 týždňami, včera a podobne. Takže bola som v Turecku minulé leto. I was in Turkey last summer. Áno, bola som a v Turecku dávame predložku in Turkey last summer. Ty si bol v Španielsku pred 2 rokmi. You were in Spain 2 years ago. Ona bola minulý týždeň vo Francúzsku. She was in France last week. Čiže takto používame past simple. Ale máme ešte druhý spôsob, ako môžeme v angličtine vyjadriť bol som, bola som, a to je pomocou present perfect simple. Predprítomný jednoduchý čas. Pozrime sa na tabuľku. Ja som bola, poviem I have been. Ty si bol, ty si bola, you have been. Pre he, she, it používame has been a v množnom čísle have been. Áno, čiže používame osobu, potom have, v tretej osobe jednotného čísla has a minulé príčastie, ktoré je been. Slovička have a has si neprekladajte ako mať, áno, lebo je to jeden z významov je mať, mám niečo, ale v tomto gramatickom čase ho používame len na tvorbu vety. Čiže ho tam len automaticky dajte I have been. Nerozmýšľajte nad tým, znamená to bola som, I have been. A tento gramatický čas používame, keď hovoríme o našich životných skúsenostiach alebo zážitkoch. Čiže napríklad bola som v Turecku, ale nepoviem vám kedy, proste som tam niekedy bola. I have been to Turkey. Áno, alebo skrátene I've been to Turkey. A nepoužijeme predložku in, ale predložku to. I've been to Turkey. Ty si bol v Anglicku. You have been to England. Ona bola v Španielsku. She has been to Spain. Čiže hovoríme, že sme niekde boli, nejaké miesto sme navštívili, ale nepovieme kedy. Takže I was použijem, keď hovorím, kedy som presne niekde bola. A I have been použijem, keď hovorím, že som niekedy niekde bola, ale nehovorím kedy. Dobre, poďme si to precvičiť na otázke. Ako by som sa teraz spýtala, že bol si niekedy v Anglicku? Alebo bol si niekedy v New Yorku? Takže ako dáme túto otázku? Vieme, že ty si bol, pýtame sa na skúsenosť, zážitok, áno, čiže life experience. A preto použijeme gramatický čas present perfect simple. Ty si bol, v tomto gramatickom čase je you have been. Ale keďže tvoríme otázku, vymieňame slovosled. Have you been to New York? A častokrát do týchto vied ešte doplňame slovičko ever. Ako niekedy v živote. Bol si niekedy v živote v New Yorku? Have you ever been to New York? Takže takto sa pýtajte otázku. Bola si niekedy tam a tam? Nezačínajte vetu were you. Nepoužívajte tam past simple. Túto vetu, keď chcete vedieť od niekoho, či bol niekedy niekde, have you ever been? Have you ever been to New York? A predložka to. Have you ever been to New York? Keby sa mňa niekto spýtal túto otázku, poviem yes, I have. Teda niekedy som tam bola. Yes, I have. Skrátená odpoveď. Or yes, I have been to New York. Keď už sa ma ale chcete spýtať konkrétne, kedy som tam bola, tak použijete ktorý gramatický čas? Ak ste povedali past simple, je to správne. Takže ako sa ma spýtate, že kedy si bola v New Yorku? Začneme vetu kedy, čiže when. Potom ty si bola you were, ale vymieniame slovosled. So, when were you in New York? I was in New York in 2014. Or I was in New York 10 years ago. Takže tu už konkretizujem, kedy presne som bola v New Yorku. Dobre, čiže prvá veta bola I have been to New York. Bola som v New Yorku. Moja životná skúsenosť. And I was in New York in 2014.
Bola som v New Yorku v 2014, takže všimnite si, ako použijeme I was s predložkou in, I have been s predložkou to. Ak si so mnou chcete detailnejšie preopakovať tieto frázy I was in, I have been to v rôznych osobách a v otázkach, tak detailnejšie video nájdete na mojom Skillmea kanále, link vám nechám pod videom. Taktiež si tam teda vysvetlíme, kedy používať I have been in, lebo I have been in prekladáme do prítomného času ako som. Napríklad I've been in Slovakia for 3 years. Som na Slovensku 3 roky. Dobre, ale základ tohto videa je, aby ste si zapamätali, že I have been to, bol som v nejakej krajine, predložka I have been to England napríklad, bola som v Anglicku. Ale keď hovorím, kedy som tam bola, I was in England 20 years ago. Bola som v Anglicku pred 20 rokmi. Takže takto používame was in, have been to. A ako som povedala, detailnejšie video nájdete na mojom Skillmea kanále, nájdete tam aj iné kurzy, ktoré tiež názvy tých kurzov nechám pod videom. Thank you for watching and have a great day.